Takže tu je moja vymyslená väznica. Toto sa rozbije, tam niekto vojde, zapáli sa to okolo neho, hneď ti to ukážem. Takto to rozbiješ a zoberieš si oheň, on bude stať tu v strede, zapálíš mu jeden kraj, druhý kraj a on nemôže výjsť a ty mu dáš aj mreže. Tu nám mu dáš hopla. Tu nám mu dáš mreže a on tam stojí. Tak. Tu sú veci pre dozorcov, to je obušok. Aspoň to tak používame. Tu sú nejaké veci. Tak. Toto je moje dielo. Používa sa tak, je to môj vymysel. Používa sa tak, že toto naplníš TNTčkami. Zapáliš. Hopla. Zapáliš toto. No vidíš. A tu na ti to urobilo dieru. Áno, vybuchlo to, toto je gulomet. Iba dáš šípy. A v mojom prípade ešte jedno redstoneko, lebo som ho vyhodil. Dáš tam šípy, počkaj, tu sú. Toto ja spojím. No dobre, teraz to už funguje. Otvoríš, dáš šípy a páli to. Je to ľahko vyrobené a mám aj svoj mod. No dobre, tu nás si vyrábaš šutre, to je taká továrňa, tiež môj vymysel. A ešte na tejto mape mám taký dlhý chodník. Nejde mi lietať. No nič, proste taký dlhý chodník až na koniec mapy. To bola jedna mapa, ktorá sa volala Cheaty. New World, to nič. N-ko ti ukážem. Tu mám takého Minecraft panáka, tak vyzerám ja. Tu bolo to dielo, tu je tiež to dielo, to sa mi nepodarilo. To si nevšímaj, to sme iba s kamošom robili. To je horská dráha. Ona ide tak, tu ideš pod vodu, cez lávu, tu máš otočky, láva a koniec. Potom tu je vzdušný hotel. Tu sa ide cez vodu hore. Tam sú iba postele, jak vidíš. No. A môj dom. To nič, to sa mi tiež nevydarilo. No. Preskočíš, tam je toto a tu je kôš. Doňho môžeš hádzať také veci, ono sa to tam spáli a rozloží. Toto je dvojposchodová posteľ, môže spať na ktorej chceš, ale môže spať iba v noci. Takže to bola ďalšia mapa a teraz narýchlo, lebo už mám iba pár minút, hopla, potom mi to vypne. Takže toto je ďalšia mapa a to je už posledná. Ale tu sú lagy. Takže iba skrátka. To je toto gulomet, to je dielo, také isté. Tu je dom, taký istý. S týmto ideš pod vodu a tam na horskú dráhu.
takmer takú istú. Áno, tu mám úkryt na strome. Hore pevnosť. Áno, takže tu mám pevnosť. Tu je sedačka, knižnica a vodná podlaha. Budoval som to jeden deň, celé toto. A tu je iba lávová podlaha. Tak, a je tu aj tajný úkryt, kde mám portál do pekla. Teraz som doma, takže ti nemôžem ukázať všetko. U babky toho mám viac. Tu tiež môže spať. Portál do pekla, pavučiny. Je to dobré. A to je všetko. Tak, koniec.